Toto je Paex, hydinový barf mix s lososovým olejom. Nie varené, nie spracované. Čistá, surová mrazená zmes, presne tak, ako to barf výživa vyžaduje. Po otvorení balenia vidíte jemne mletú porciu z kuracích a morčacích skeletov a drobov. Štruktúra je nežná, vláčna. Jednoducho ju preložíte do misky. Miešanie, lámanie ani špeciálna príprava nie sú potrebné. Čo je však na tomto produkte skutočne výnimočné, je jeho zloženie. V jednej porcii dostane váš miláčik všetko naraz. Hydinové mäso, mleté kosti, droby z kurčaťa a morky. A k tomu lososový olej ako prírodný zdroj omega-3 mastných kyselín. Prečo je to dôležité? Mleté kosti sú prirodzeným zdrojom vápnika a kolagénu, nevyhnutných pre zdravé kosti, kĺby a zuby. Lososový olej prispieva k lesklej srsti, zdravej pokožke a silnejšej imunite. Všetko v jednom, bez toho, aby ste museli nič doplňať. Bez obilnín, bez konzervantov, bez dochucovadiel. Ľahko stráviteľné, jemne mleté barf krmivo, vhodné pre psov aj mačky všetkých plemien. Ideálny doplnok k vyváženému barf jedálničku odporúčame kombinovať so zeleninou alebo barf doplnkami. Rozmrazíte, preložíte do misky a podávate surové pri izbovej teplote. Piper Streets – správna cesta k zdravému krmeniu.